Minister práce ohlásil miliardový balík na záchranu pracovných miest. Ide o najrozsiahlejšiu pomoc v dejinách Slovenska. Jeho predchodca ale tvrdí, že často dáva prednosť firmám pred bežnými zamestnancami. Je to naozaj bez zveličovania otrocké opatrenie. V dueli sa stretnú Ján Richter za Smer a Milan Krajniak zo Smerodina. No a na to, čo čaká deti aj rodičov, príde odpovedať minister školstva Branislav Gréling z SAS. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.